Každé otázočky. Jedna by byla k tomu, že... To mi řekni rovnou. Jo, no, ono je to vždycky lepší. Dobré. Jak si to mám držať? Tak, jako prý. Ticho. Ideme. Prvá ta otázočka je sníma. Dobre. Funguje to, ne? Ešte si teraz urobila? Nie. Čo? Perfektný záver na gatatový rok, a čo budem dávať tie také brevky a tak. Výborný, ďakujem pekne. Za malo. V pohode. To bolo super. Sme, akože super fakt. Tak... To sa nedávaj. A nesmieš sa, dobré, aby som sa nesmial, stále to bude divné. Teraz začnem spievať. To radšej nie. Na to prvá otázočka by bola... Ty zmizni. A kde ideš? Prečo? No, ty sa tam objednajú. A objednali ste si niečo? Hej. A chodí sa spýtať, či tu môžete zostať. Ty? Nie. Tak ja sa jenom opýtať, slušte sa dozadu spýtať, áno, presne tak. Ale keď tu budete všetci, tak je problém. Aha, to je to. Je to veľmi prečo, že nechom ani slovo. Zmizdite. To sa hambíš? To sa hambíš? Preto som také somarie. Daj si, chodí sa. Sranda je s ním. Dobre, takže prvá otázka by bola k tomu, ešte najprv začneme k Tatram, že či považuješ to, že taká príprava, či vám to niečo dáva vlastne tej špecializácii, čo ty máš, vlastne šprinty, prípadne skokanie, že v týchto podmienkach, že či tá príprava je dobrá začať takto tu. Miláčku. Tak to budete vidieť. Ja som nič nespravil, som to tož, ne? Ale prečo to? No dobre, už. Už tak nechám. Keď ma rozosmívaš, len to stojí, že rozosmívaš, ale tak akože super. Však ale... To ja som potom nekúšil hore, vieš. A to už točí, že? No. Výborné, super, tak to budú dobré zábery. A obhaj ten titul v tom Londýne. A žiadne zranenie už nechce ti... Výborný záver, toto má výborný záver. Nemalo záver. Ale to má výborný záver na tie zostrihaky, keď vlastne robím tie komické situácie.